toto by som vám nemal hovoriť. Jedna pravda o mede, taká zaujímavosť. Včelári sa na mňa budú hnevať, ale tak poďme na to. Vitajte na kanáli Prepnutého včelára Truda. Dneska sa pozrieme na to, že taká situácia, skysol mi med. Že čo sa stalo? Čo sa to stalo? Skysol mi med. Ako sa to môže stať? Sú na to dve dôvody. Za jedno môžete vy a za jedno môžu včelári. Ale my si teraz ukážeme, akým spôsobom za to môžu včelári. A ukážeme si, že ako Trudo pristupuje k tomu, aby ten med bol zrelý. Ten med, keď vám skysne, bavíme sa z toho pohľadu včelára, med od včelára, ešte neotvorený, nie ste s ním narobili, aj skysnutý. Takže my si teraz ukážeme, že akým spôsobom Trudo premýšľa nad tým a čo robí preto, aby mu ten med neskysol. Poviem vám takú tajnosť, 20 rokov som včelár, nikdy v živote mi med neskysol. Takže poďte, ukážem vám, že ako sa to presne robí, na čo si dávame pozor a čo potrebujeme k tomu, aby sme správne vyhodnotili, či ten med je dozretý, alebo ešte dozretý nie je. Takže spravíme si názornú ukážku, otvoríme si úl, mám tu už úl pripravený, schválne som si tam pozrel rámiky, aby som to nemusel dlho hľadať, aby som vám vedel ukázať aj jeden extrém, aj druhý extrém. Tak poďme na to. Takže med nám môže skysnúť. A my nechceme, aby med skysol. Ten med skysne preto, lebo je nedozretý. Je tam veľké množstvo vody v mede. Vy viete, že včely, keď prinesú nektár a potom ho prerábajú na med v úli, tak z neho odparujú vodu. No a tej vody sa potrebujeme zbaviť a my potom potrebujeme vyhodnotiť, či ten med, ktorý je v tých rámikoch, je dozretý alebo nie je dozretý. A ja vám to teraz ukážem, že ako včely dávajú také signály k tomu, že ten med už je dozretý. A čo dokáže včelár skúsiť a spraviť, aké pohyby, aké postupy, aby to vedelo odhaliť bez toho, aby mu to včely povedali. Takže otvoríme si úl. Ja som si tu, vidíte, aké robia reťaze, včielky, vyplňajú ten priestor. Takže pofúkame si to a ukážeme si také dva rámiky, možno aj viacej, že ako to vyzerá. Takže chceme v prvom rade vidieť med, ktorý nie je dozretý. Teraz sa nachádzame v bedníku, to je taký nástavok, kde včely nosia med. A ja vám teraz ukážem, posuniem si takto tieto rámiky, aby som tu mal priestor. Opatrne. Takže teraz vám ukážem jeden rámik, v ktorom sa nachádza med. A ten rámik vyzerá takto. Leskne sa tam ten med, že? Je tam, vidíte, že tie bunky sú otvorené. Nie sú takto zavreté, ako tuto na začiatku. Aj tuto vidíte. Pravdepodobne z tohoto by sme mali usúdiť už, keď sa na to takto pozeráme, že ten med ešte nie je dozretý. My to ale ešte stále z istotou nevieme, že? Skúsim spraviť takú vec, možno to troška nahňava včielky, ale nechcem teraz tým rámikom triasť, chcem vám to zatriasť až neskôr. Takže skúsime dať tie včielky z toho takto dole. A potom spravíme jeden test, či ten med je dozretý, jo? Ich to troška aj nahňava vždycky. Takže tu troška budú poletovať, ale dajme tomu, že tam tie včely nemáme. Jo? Čiže rámik, ktorý nie je zaviečkovaný, pravdepodobne nemusí byť dozretý, ale nie je to vždy pravda. Dá sa spraviť taký test, že vy teraz ten rámik takto chytíte, ako je, a zatrasete s ním. No, zrovna by ten test nevyšiel. Keď ním takto zatrasete, alebo naklopíte ten rámik, tak môže vám z toho vytekať ten čerstvý prinesený nektár. V tomto prípade sa to ale nestalo. To ale stále neznamená, že ten med tam je dozretý. Takže prvý test je, že máte rámik taký, takto otvorený a vy s ním trasete. Ak s ním takto zatrasete, už pri tom, ako vy tie včely otrasete dole a vám začne z toho vyprskávať ten med von, vy to uvidíte, že vám to poprskalo. Tedy pravdepodobne nie je dozretý. Tento med môže byť dozretý, ale nemusí. Stále to nevieme. Teraz som vám ukázal prvý taký test, že s tým zatrasením rámiku. Čiže tuto ešte naisto som si není úplne istý, nepomohol mi ani tento test s trasením, takže neviem, či ten med je dozretý, ale kedy to viem na 100%? Na 100% to viem v tomto prípade, pozerajte. Na 100%, či ten med je dozretý, to budem vedieť v tomto prípade. A vtedy ten rámik vyzerá takto. Včeli, vidíte, že ten rámik zaviečkovali, pod týmto sa nachádza dozretý med.
platí, že včely, keď nemede dozretý, tak toto pekne viečkujú. Čiže jeden test sme si ukázali tým zatrasením a druhý je, že keď vy vidíte, že vlastne tretina, polovica toho rámiku sa začína viečkovať, tak vtedy je ten med dozretý a to je pre vás ten podnet, že vy môžete začať vytáčať med. Samozrejme, ja vždycky sledujem, čo tu kvitne a či to už odkvitlo, či začalo kvitnúť niečo iné. Takže vidíte, že keď sa začne takto vyviečkovať z vrchu, už sa bavíme o tom, že ten med je dozretý. Ale ešte som vám nepovedal percentá. Európska únia hovorí o 20% vody v mede, vtedy to môžete nazvať medom. Na Slovensku to je prísnejšie, 18% medy, 18% vody v mede by malo byť. No ale stále sme si ukázali len také nejaké amatérske postupy, ako to zistiť, že či ten med je dozretý, alebo ten med nie je dozretý. Ja už keby som to takto videl, že už to má takto zaviečkované, tak už normálne vytáčam, vieš, že už by skončila znáška. Poviem príklad, teraz mi išiel agát, takže už som videl, že agát odkvitol, začína postupne lipa, vidím, že rámiky mám už zaviečkované, skúšal som si aj test, nič mi to odtiaľ nevyletuje, med by mal byť dozretý, tak začínam vytáčať med. Ale aby som si bol úplne na 1000000% istý a aby mi ten med neskysol, aby bol ten med správne dozretý, tak sa na to používa takéto zariadenie, pozerajte ľudia, volá sa to, že refraktomer. A funguje to takým spôsobom, že vy si to takto otvoríte, zoberiete si med, kvapku medu, dáte si ju sem, si ju takto umiestnite, zavrete a teraz, keď sa do toho pozriem, tak tento med má 18,5. Čiže 18,5% mal ten rámik, ktorý nebol zaviečkovaný, ktorý sa vám hovoril, že ešte asi nie je dozretý. Čiže je ako keby nad tou úrovňou toho povoleného na Slovensku, aby sa to mohli označiť ako slovenský med. Čiže ten rámik ešte potrebuje nejaký svoj čas, aby včeli odtiaľ odparili vodu a aby to začali zaviečkovať. Skúsim, neviem, či sa mi podarí, čakajte, zobrať aj ten úplne zaviečkovaný med, ten je tuto. No, skúsime ten, že koľko má. Že týmto refraktomerom si viem veľmi pomôcť. No, tak tento zaviečkovaný už má 17% vody v mede. Chápete? Takže refraktomer je veľmi dôležitá pomocka. Pokiaľ tu čelári nemáte, kúpte si to úplne, si odbúrate nejaké veci, že či vám ten med skysne alebo neskysne, či ten med je dozretý alebo to nie je dozreté. A ja verím, že to bolo zase niečo nové a zaujímavé. A vy už teraz budete vedieť, že včelári takýmto spôsobom rozpoznávajú a skúmajú, či ten med je dozretý, alebo či ten med nie je dozretý. A pokiaľ tomu takto naozaj pristupujú, tak vy si môžete byť istý, že ten med od toho včelára bude vždycky správne dozretý a neskysne vám. Ale som vám povedal, že môžete byť na vine vy a môže byť na vine aj včelári. Kedy môžete byť na vine vy? No vtedy, keď si to skysnutie spôsobíte sami. A ty si ho spôsobíte tak, že vám tam popadajú do toho medu nejaké otrusinky z rožku, z vianočky, z chleba, keď si to natierate. Používate nejakú lyžičku, naberete, obliznete a tie sliny tam dávate. Takže vždycky idem do toho medu niečím dreveným. Môžete použiť aj kovové. Už sme si to tu minule vysvetlovali, že vlastne je to len taký mýtus, že med je vlastne veľmi odolný. Používate teda nerezové veci, keď tak. A vždycky s čistými vecami idem do medu, uzatváram, aby mi tam nič nenapadalo. A takýmto spôsobom si zabezpečím, aby med, ktorý mám dozretý od včelára, mi neskysol. A med sa vám nikdy nepokazí, pokiaľ vy k tomu pristupujete tak, ako som vám doteraz povedal. Takže, ak sa vám video páčilo, lajkujeme, zdieľame, vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.